Raz, dva, raz, dva. Takže my sme kapela Mesa, toto bola prvá pieseň, ktorá sa volá Don't Give Up. Môžete ho nájsť aj na našom prvom EP-čku, ktoré si môžete stiahnuť zadarmo z našej stránky www.mesa.com a budeme radi, keď tak urobíte. Teraz si dáme ďalšiu pieseň, ktorá sa nenachádza ešte na EP-čku, ešte nie je oficiálne nahratá, volá sa Time. Pojednáva o tom, keď človek zrazu v istom momente uvedomí, že robí veci, ktoré neviem prečo robí, že ho tak vychovali. Že ho tak škola vychovala, rodičia a podobne. Je to v takom uvedomení si, že možno zrazu ani nevieme, čo chceme a chceme sa vrátiť niekde na začiatok. Môžeme ísť na to.
piesň, ktorá sa nachádza na našom EP. A sa Light Morning. A hovorí o tom, že niektoré veci robíme na 100%, niektoré nie. Ja som si v tejto piesni vytvoril takú mytickú postavu, ktorá sa každý večer urobí z mora, vychádza na breh, kde žije na 100%. Každé ráno umiera a vracia sa do mora, kde prežíva a čaká na ten večer. To vám to pripomína trošku naše životy. Kedy žijeme na 100% a kedy nežijeme, poznáte to s kamarátmi, hobby a podobne. Takže môžeme sa.
sa takisto nachádza na našom EPčku. Nie všetky, nie všetky. Ešte sa napíjam, nie možno. Čas na mňa? Áno. Hej, dobre. Tu som zistil, že hoci som sa udatne bránil tomu, aby som tu dnes prehovoril, ale poťarchol na Sibia, že tak, že
spomenul som si pri vás, budem hovoriť o tom, aké som mal pocity, keď som vás počúval. Že je niekoľko skupín vo svete, ktoré ovplyvnili vývoj a ovplyvnili mladých ľudí alebo všetkých muzikantov. U vás som počul, ja neviem, YouTube, Richard Marx, alebo taký, že Depeche Mode s gitarou a podobne. Tá celá muzika na mňa pôsobila, že v tejto hudbe sa nemôžu používať lacné, jednoduché texty, pretože to dokopy nejde. Nedá sa pri nej ani tváriť, že je veselo a podobné. Škoda, že tu nemáme texty, aby sme si mohli vlastne užiť aj to, o čom to tam je. Ja som hlavne pri tom, ako hral gitarista, som si uvedomil, že akú veľkú rolu tam hrá bubeník. A chcel by som, akože nenapadne človek, ktorý s bas-gitaristom taký, že my nebudeme slavní, ale sme dobrí robotníci. Ale odvedli skvelú prácu. Ja mám takú hudbu rád. Občas si aj pustím. Teraz, keď som tu išiel, som si pustil tiež podobný ZZ Top. Hej, ale toto bolo, nebudem hodnotiť, že intonácia takéto nemá to. Ak bolo niečo zle, vy veľmi dobre viete, že čo sa vám nepodarilo. Ja to beriem ako celok, že sa to veľmi dobre, príjemne počúvalo, možno by som ešte viac prijal, ale to je záležitosť tých technických možností, aby tá gitara bola stereo, aby bola taká, ako ju máte v hlave, ale to ostatné som si domyslel. Mne sa to páčilo.